Choosers to jeszcze idea nie zgra. Tu mamy ďalší unboxing, tentokrát balíku od Lidlu. Ideme sa rozbaliť. Ja neviem, kde mám trhať. Neviem, ja neviem, kde mám trhať. Alebo neviem. To je nejaký rozrezať. Teraz musím trhať. A ešte by ste zapýtali, tak to je môj dar, čo mám hodnenie. Vôbec neviem, čo tam je. Kámo, to je Lego vlak, to bolo jasné. To je Lego vlak. Kámo. Konkrétne Lego vlak do zbierky. Máme 4 Lego vlaky. Už s týmto. Perfish, mňa si ho aj otvoriť. Ukážeme si, koľko balíčkov tam je. Come on, all this is fine. Kúpe sú plná krabica. Čiže mám tu zatiaľ 5 balíček. Tu sú kolenice. Tu je druhý balíček. Tu je motor. Potom 11. balíček a 4. balíček. Potom sú tu kole a zapínačka. Ten je krivé kole. Jedna táto plošina, narušeň. Neviem, ako to nazvať. Potom tu máme výhybku. Potom tu máme krivé koleje. Potom tu máme 8 balíček. Potom tu mám prvý. Tvoje prvý. Tu mám 9. Ďalšie tieto veci. Kolejate. A tu mám posledný 10 balíček. Kámo, tu 11 balíčkov. Alebo viacej. Čo je dokopy 11. Je sedmička. Jeden balíček. Ešte tretí. A šiestý. A ešte aj lakný návod, ten nepotrebujem. Tu ešte je ovláč. Mi to chvíľko nedoklo. Potom
ma nalepki, a on a tie nalepki a jak sa to návody. A potom je to ešte 12 balíček, posledný. Potom je tu tento motorček, taký vedľajší, čo rozháňa kolesa. Ideme si ho otvoriť. Ale on ho rozháňa. Motorček, čo rozháňa kolesa. Potom si ideme otvoriť kolaje. Ešte to tu krivé a zapadátka. Ukážeme si aj, jak to funguje. No tak to išlo hneď. Tie zapadátka to je proste tak, že... Wow. Tam je vo vnútri magnet. A ja sa to priblíži, tak sa takto buchne. Bum. Bum. Proste jedno bum. Potom tu máme klanice krivé. Dvakrát. Potom v tom bolení máme ešte jednu černú plošinu na jeden vagón. Toto to máme na otvorenie. Treba pomôcť tento balíček. Ešte niečo nastavenie. Také súčasky. Ešte súčasky lego. Tu máme ďalšie rovné kolaje. Potom tu máme moju možno obľúbenú časť. Ten vysoko ten také teóne. Že čo poroberú paletu a zdvíhajú to na tých vozíkoch. Ten vozík ja mám strašne rád. Ešte si otvoríme posledné návody. Čiže tie nálepky, čo som vám hovoril o nich, mne sa doslova páčia. Bum. Bas. Máme tu prvý tento návod a na to je aj prvý balíček Lego. Potom tu nák ide druhý balíček Lego na druhý návod. Na tretí návod nám poslúži na to, aby sme si poslali rušeň. Potom štvrtý ešte na dokončenie rušňa. Piatý na dva vagóny. A šiestý na žeriav a jeden vagón. Je tu šesť tých oných návrhov. A tu nám napríklad vidno, že tu potrebujeme posledné dva balíčky na poskladanie takého semaforu a vozňa nákladného.
Čiže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite like, odber a zvonček a my sa uvidíme u ďalšieho takéhoto porovného videa. Tak zatiaľ, čau!